Ahojte priatelia, takže máme za sebou dve časti. Hokej si môžete pozrieť teraz, my sme v strižni, kde strihame tretiu časť. Budeme sa venovať lezeniu, je tu so mnou Vito, moderátor relácie Brácho a dám mu nejakú jednu otázku. Ako sa ti pracuje na tomto projekte a baví ťa to? Fantastický projekt, už prvá séria bola úplne úžasná. Som veľmi rád, že máme úspešne za sebou dve časti. Myslím si, že s veľkým ohlasom, či už na internete, alebo aj v televízii 213. Tešíme sa, že môžeme pracovať naozaj trošku poňať ten šport takého iného emočného hľadiska, ukázať jeho takú prapodstatu a krásu toho, prečo ho všetci robíme a prečo ho všetci milujeme. Lezenie, ako vidíte za mnou, Vysoké Tatry, boli sme v teréne, boli sme na umelej stene vo Vertigu v Bratislave, takže máte sa na čo tešiť, bude to pestré, bude to farebné. Opäť vynikajúce motivačné reči od nášho Peťa Sasina, dozviete sa niečo o stretchingu, uvaríme si fantastický receptík, takže určite sledujte 19.30 televízia 213 v nedeľu, no a potom o pár dní sa uvidíme aj online na webe, takže šírte ďalej a tešíme sa, že ste stvorení pre šport. Tak, čekujte, lajkujte, zdieľajte a stay tuned.